Nedávno bolo u mňa jedno dievča na fotení a jej snom bolo stať sa profesionálnou modelkou. Tak som sa jej samozrejme spýtala, či už sa prihlásila do nejakej agentúry. Na to mi povedala, že proste nechce, aby ju niekto odmietol, že jej sen by bolo, keby kráčala po nákupnom centre a tam ju nájde nejaký scout. Vec je, že odmietnutie je pravidelná náplň práce každej profesionálnej modelky. Na castingoch nejde o to, že ty si najkrajšia. Každý klient má iné preferencie. Ja sama, keď spolupracujem s modelingovou agentúrou, tak dostanem na výber niekoľko modeliek. A mne naozaj nejde o to, ktorá je najkrajšia, alebo ktorá je najchudšia, alebo ktorá je najvyššia. Prevažne sú všetky brutálne. Mne pôjde o to, aby som vybrala tú najvhodnejšiu modelku pre môjho klienta na daný projekt. Ty budeš žiť odmietnutím. Preto sa treba na to pripraviť, treba sa obrniť, treba mať sebavedomie. Ak by ste sa chceli stať modelkou alebo modelom, treba napísať do agentúr. Na všetkých agentúrnych stránkach nájdete, ako sa máte odfotiť. Teraz vám poviem len cca kritéria. Vek pre dievčatá je od 12 do 21 rokov, výška 170-180 cm cca, vek pre chlapcov 15 až 26 rokov a výška 180 až 190 cm. Samozrejme, že už som videla vyššie modelky, nižšie modelky, takže len toľko od fotografky a budem sa tešiť, ak vás niekedy stretnem či už profesionálne ako modelky, alebo sa ku mne prídete dať odfotiť.